Tam je konečná. A ktorého autobusu? Slepá ulička. Posvieť tu na súdy. Nech sú v zábere. Á, pekný to súdok. Aj tu je súdok ešte. Bereme? Okresný súdok. Idem tam ďalej na čelovku. No, vážení přátelé, áno. Tu by sa vynímala busta. Tu donesieme bustu Lenina od Rogera. No, je to zaujímavé. Celé hejce podpivničené krížom krážom.